Otázka. Aký je ideálny pár po novom? Odpoveď. On tajný, ona verejná. Otázka. Aká je to totálne nadržaná žena? Odpoveď. Tá, ktorej keď siahnete do nohavičiek, máte pocit, že krmíte koňa. Otázka. Čo sa stane, keď strčíte ruky do sekačky? Odpoveď. Ak vás pritom neprichytí sekáč, tak nič. Imro zapára do kamaráta. Fero, vraj máš na žalúdi vred. Tvoja stará je ale riadna klebetnica. Otázka. Podľa čoho žena zistí, že ju muž začal podvádzať? Odpoveď. Keď sa kúpe 2-krát za týždeň. Otázka. Ako muž hovorí tomu, keď si jeho žena dáva dole nohavičky? Odpoveď. Predohra. V posteli sa pýta ona jeho. Drahý, ty si boxer? Nie, prečo? Keď jedno kolo trvá 3 minúty. Žena kričí na svojho muža. Tak ty odo mňa odchádzaš, ale do postele som ti bola dobrá, čo? Práve že nie. Rozprávajú sa dve kamarátky. Predstav si, Igor ma dnes prvý raz poboskal. Vážne? A už si mu povedala, že s ním čakáš dieťa? Po narodení 6. dieťaťa hovorí svokra zaťovi. Je na čase, aby sme vám konečne kúpili televízor. Otázka. Aké sú to chemické ženy? Odpoveď. Také, ktoré sa pri dotyku rozložia. Manželia v noci spia, keď zazvoní telefón. Chlap sa rozčúli. Ako to mám vedieť? Prečo si nezavoláte do meteorologickej stanice? Žena na to. Kto to bol? Nejaký blbec. Pýtal sa ma, či je čistý vzduch. Prostitútka sa pýta zákazníka. Chceš to robiť s prezervatívom? Čože? Ja si myslel, že s tebou. Dcérka moja, vieš, zhrešiť možno aj myšlienkami. Mami, ale to nie je ono. Žena pláče a kričí na manžela. Keď som povedala, aby si ma oslovoval inak, aby som ti nepripomínala žiadnu z tvojich predošlých žien, neznamená to, že mi môžeš hovoriť Hugo. Žena hovorí, drahý, poď sa schovať, ide búrka. Neboj sa, do teba blesk neudrie, ty už dávno nikoho nepriťahuješ. Lord príde zo služobnej cesty a pýta sa služky. Kde je lady? Je unavená, išla si oddychnúť. A z čoho je taká unavená? Neviem, ale hovorila niečo také, že celý čas vašej neprítomnosti kula so svojím milencom nejaké plány. Stará, čo mám robiť, keď nemám žiadne čisté slipy? Skúsi tieto, zabudol ich tu poštár. Otázka. Kedy sa žena ukáže v pravom svetle? Odpoveď, keď muž zhasne. Po súloží hovorí chlap žene. Keby som nevedel, že máš astmu, tak by som si myslel, že si ma vypískala. Pýta sa riaditeľ sekretárky. Prosím vás, viete, čo je Rudolfovo číslo? Viem, pán riaditeľ. Len si neviem spomenúť, ako sa pri tom držia nohy. V preplnenej električke. Vystupujete na následujúcej zastávke? Nie.
Tak sa to snažte rýchlo ukončiť, lebo ja áno. V hoteli sa ubytoval lord. Hotelier mu chcel ponúknuť kompletné služby a tak sa ho pýta. Bude si lord želať na izbičku aj nejaké dievča? Nie, ja radšej chlapca. Hotelier sa zhrozí. Zavolám policajta. Môže byť aj policajt. Fero, čo si dal tvojej manželke k výročiu svadby? Podnos. No vidíš, a ja som tej mojej mohol jednu vypáliť. Slúžka našla pod postelou prezervatív. Išla za paničkou a hovorí: Pani moja, aha, čo som našla v izbe pod postelou, čo je to? Ale Kristína, vári sa u vás na dedine nemilujete? To hej, ale nie až tak, aby koža zišla. Žobrak sedí na lavičke s fľašou vína v ruke. Sadla si k nemu mladá slečna. Hej, šlapka, hrkneš si glga? Ja nie som žiadna šlapka, tak prečo lezieš do mojej postele? Ten môj starý stále obzerá sukne. Raz na to umrie. Na to sa predsa neumiera. Akože nie? Včera ho jeden škód za to prizabil.